Osake otvorila dnes svoje brány. Organizátori dúfajú, že ich tam do 13. októbra príde 28 miliónov. Slovenská expozícia má motto Slovensko, srdce inšpirácií. Jej maskotom je Kinji, postavička vyrobená zo 100 gramov oceánskeho odpadu, čo je vlastne 10 plastových fliaž. Heslom tohtoročného expa je totiž udržateľnosť. Pripomeňme, že Slovensko sa na expe doteraz predstavilo 8 krát. Takto bola spečatená 9. účasť v histórii svetových výstav Expo. Rozpočet je 9,6 milióna na tento rok. Expozícia v japonskej Osake nemá svoj pavilón, rozkladá sa na 53 štvorcových metroch. Máme pripravené podnikateľské misie, workshopy, semináre, spolupracujeme s Európskou úniou, nakoľko náš pavilón je malý. Vznikal 5 až 6 týždňov. Na základe požiadavky organizátora Expa museli na ňom pracovať výlučne japonskí zamestnanci. A takisto materiál musel byť z Japonska. Zo Slovenska sa sem nesmelo nič priviesť. Témy sa budú striedať v dvojtýždňových intervaloch formou videoprojekcií a zaujímavých hostí. Slovensko má čím zaujať. Ukázali, myslím si, že tie naše najkrajšie veci, či sa týka kultúry, prírody, vody, vína. Už počas prvého dňa sme stretli aj veľa návštevníkov zo Slovenska, ktorí si kvôli Expu prispôsobili aj dovolenky. Túlame sa, ale urobili sme termín tak, aby sme stihli aj Expo. Cestujem celé Japonsko a toto bolo skvelé podujatie, ktoré som si nemohol nechať ujsť. My s priateľkou vedieme slovenskú reštauráciu tu blízko v mestečku Kobe. Boli sme pozvaní na tento event. Sa túlame po Japonsku, boli sme na lodi a teraz sme si predĺžili pobyt kvôli Expu o 3 dní. A ani to nemusí stačiť, keďže na výstavisku na umelo vytvorenom ostrove z odpadu ponúka expozície 160 krajín. A je to dobré, že Slovensko je tu, lebo čím väčšia návštevnosť na veľtrhu v Osake, tým viac potenciálnych ľudí, ktorí sa zoznámia so Slovenskom. Je to totiž výborný priestor na rozšírenie spolupráce, napríklad aj v oblasti vinárstva. Vinári, ktorí sem zasielali vína, chcú využiť samozrejme tú príležitosť pre možnosť prezentovať sa na inom trhu. A ako nám potvrdili viacerí Slováci, podnikajúci a žijúci v Japonsku, vo vzájomnej spolupráci máme veru čo doháňať. Slovensko je v povedomí Japoncov asi na poslednom mieste v celej Európe, bohužiaľ. Stále sme stiahni Českej republiky po rozdelení. Jedno je ale isté, slovenský folklór zabudoval hneď pri otvorení expozície. Na záver dňa televízia Joj stretla pána, ktorý svoj obdiv ku Slovensku neprejavoval iba kravatou s čičmianskými vzormi. Nešeše ja nič srdečko moje, nešeše ja nič kňa koniu. Z Osaky Marika Dulajová, televízia Joj. Ochranári tvrdia, že je to cesta k likvidácii národného parku. Naopak starostovia